Zdravím všetkých, nachádzam sa v mojom rodnom meste, Piešťany, Kolonádny most. No a idem točiť video, porovnávať e-bike s klasikou. Dneska idem na klasickom bicykli a uvidíme vlastne, keď porovnám ten e-bike s tou klasikou, že jak to vychádza, lebo mi to moc nevychádza a jednoducho na tom e-bajku sa o moc menej namáham ako na tej klasike. Tak mám tu teraz nové hodinky Fenixy Pro, Garmin Fenix Pro. Zdá sa, že merajú dobre, tepy, všetko, takže uvidíme na číslach, jak to bude vypadať. Takže ideme na to. Čo sa týka trasy, tak trasa asi má 14 km a 250 výškových. Budem myslieť ísť trocha rýchlejšie, lebo chcem to porovnať tak, nie ako Trendhalter, ale tak, že budem rešpektovať rovnakú rýchlosť aj rovnakú vzdialenosť. Lebo Trendhalter to má na bicykli tak, že nerešpektoval tú priemernú rýchlosť, mal vyššiu na tom e-bajku aj vzdialenosť. Tým pádom mu vychádzalo, že sa vlastne narobil kvázi rovnako na e-bajku ako na klasike. Takže tak. Takže idem vlastne na sedlo Havran a potom nejakým trailikom dole. Tu mám čo to zase. Priemerné stúpanie tu je nejakých začiatok 3 až 5%. A potom v lese ďalej bude 5-10, takže žiadne divočiny. No ale sa najpomalšie nemôžem ísť, lebo na tom e-bajku tá priemerka je hneď vysoká. A netreba sa snažiť. Takže tu sa privýšim hore. Jazdím enduro, takže takéto výzvy ešte na takomto bicykli hore kopcom nie som zvyknutý, takže som išiel na 90% asi. Uvidíme podľa tepu. Som hore na Havrane, ale ten priemer je hrozný. Ten 12,5. Čiže neviem, či na e-bajku vôbec dám takú priemerku malú. Uvidíme. Každopádne išiel som naplne, no. Tak, už sme na traili, takže teraz len dole. Keďže na bicykli nemám wattmeter a na e-bajku by sa tie waty ťažko porovnávali, tak som to porovnával vlastne cez zónu môjho srdca. Kamienky sú ako na tom. To oslizle. Hop. No a to je vidieť, že ak som zadýchčaný, lebo som do toho trailu išiel a už som mal 165. Ten trail nie je úplne ľahký, musí sa prišlapávať aj nejaké strmšie veci, tak vidieť, že som zadýchčaný. Chcem si pokaziť tú jazdu nejakým pádom. Skoro som. Tak z toho trailu ešte je kopec hore, že už na tom traili som bol na 170 tepo, takže teraz som mám ešte horšie, musím oddychovať. Menej oddychujem na tom traili. Keď si porovnáte, jak som išiel vlastne na e-bajku, tak je vidieť, že tu som celý trail viacej zadýchčaný, pretože som nedokázal zregenerovať. Z toho výjazdu som sa hneď pustil do trailu a jednoducho stále som mal ten tep aj na tom traili okolo 160-170. Zapáli. Nejako chytím do kolesa. Alebo do prehádzovačky. Strom aj, ne?
Poďme hodiť. Tu na ťažkom prevode prehádzovať. Múdre. A my. OK. Dobre, no, že som tu naspäť. No a máme tu na hodinkách 11:51, 14,4 priemer, 48 minút. Hej, maximálna 38, priemerná 14,4, 300 hore a presne 300 výškových. Dobre merajú tie hodinky celkom. A tuto je priemerný tep 156, maximálny 172. A tu sú zóny, no a som v tých vysokých zónach 21, tie najvyššie 57% som mal v tej štvorke. Uvidíme, jak to bude na e-bajku. Každopádne, preto som si kúpil e-bike, aby som sa nemusel takto trápiť, aj keď to srdce treba občas v tých zónach potrápiť. Tak sme znova tu, Piešťany, Polnádový most, rovnaké miesto, len iný bicykel, tentokrát e-bike. Ale je to tiež enduro, takže uvidíme, jak to pôjde. A uvidíme to porovnanie. Takže už som skoro hore, čakám na posledné stúpanie. Tak ako som predpovedal, že ten tep proste mám teraz 115. A to je rovinka, ale v tom kopci som ho mal okolo medzi 120-130, čiže to je ako rozcvička ako keby. Takže ani do tej aerobnej fázy som sa nedostal. A tak samozrejme, že dá sa ísť na tom rýchlejšie, ale porovnávam teraz proste jazdu s klasikou, rovnaká rýchlosť, rovnaká vzdialenosť. Ale napríklad taký menej trénovaný človek určite by bol možno vo väčších tepoch ako ja, keďže ja som to, mám nejakú kondičku. Každopádne napríklad pravdepodobne ja už sa nejak extra s tým e-bikeom nebudem zlepšovať, jedine, že by som mal o mnoho viac jazd a v ekorežime alebo proste do toho riadne dupol, ale taký zaťažočník určite ako keď v tom ekorežime si dá nejakú väčšiu rýchlosť, tak je možné v tej aerobnej zóne byť a spalovať tuky. Takže ideme na trail teraz, uvidíme, že nebude tak nejako mokro. Treba si aj uvedomiť, že tá rýchlosť je síce len 14 km alebo 14,5, ale idem dole trailom, nejdem dole z vážnicou alebo tak. Tá rýchlosť je pomalšia. Hop. Tak ťažká pasáž teraz otočiť. Uvidíme. Kamienky. Ale slizké. Slizké to je. A tu sa to. No, je tá ovládateľnosť o niečo slabšia na tých koreňoch. Nezdá z tej kamery, ale je to strmé. Sú špiky. Drop. Poskok. Tým, že je ten bicykel taký ťažký, tak na tom traili treba stále niečo robiť, takže vlastne na tom traili som sa najviac zadýchal z celého výjazdu. Tam som mal aj tep 150, najvyšší. Ako ten trail je taký motavý, niekde sa prišlapáva, musí sa stále brzdiť do zákru, takže hovorím, to je pomalé, ale keby idem z vážnicou, tá priemerka je rýchlejšia, ale nejdem tu. Ma to nebaví. Dá sa pribrzdiť popod strom dole. Pršic. Au. Tu tá kompresia. Je to vidieť na rozdiel od klasiky, ak mi ten motor pomohol v tomto stúpaní, že som nemusel ani prehadzovať a proste vytiahol som to hore.
Je ťažké. Musím mal zobrať rukavice, už mám dorachanú ruku od toho konára. Čo už. Tak. A konec trailu. Tak, prichádzam do cieľa. A myslím, že tu rýchlosť mám nejakých podľa hodine 14,4. Tak by to malo byť približne totožné. Konec testu. Normálne som sa trafil skoro. 14,4 som mal na klasickom priemernú a tu som mal 14,5, takže iba 20 sekúnd. A nejak údaje všetky rovnaké, takže super. No a výsledky budú pekne na počítači, si pozrieme, jak to dopadlo. No tak poďme na to tie štatistiky. Takže tu je vidieť vlastne vľavo je elektrobike a vpravo je klasický bicykel. Takže tie zálenosti 1,1151, 11,52, 14,5, 47 minút 38, 48 minút 06, takže tam je rozdiel len 30 sekúnd a na premiérke len 0,1 km. Takže je to skoro vyrovnané, tu bude vidieť, že som išiel kvázi skoro rovnako, hej, podľa to je tá rýchlosť, jak som išiel, hej, že to stúpanie je pomalé a ten trail. A poďme teraz na štatistiky, dole štatistiky. No čo je dôležité vlastne, stamina, tam som si minul iba 15%, 88, ani nie 11% staminy a tu som si minul až vyše 50%. Hej. Čiže stamina, že pokiaľ moje telo dokáže, akože, nie je to úplne presné, ale že keď mi dojde stamina, tak kvázi už by som si mal doplniť cukry, alebo proste ten tréning by mal končiť pre mňa. Účinok tréningu, to je vlastne tá najdôležitejšia vec, čiže že čo to znamená účinok tréningu, že či si tú kondíciu budem budovať naďalej, alebo čo sa vlastne tým tréningom udialo. Tu je vidieť, že na VO2 max hlavná výhoda tej klasiky, že som mal výrazný vplyv aerobný vlastne na svoju kondíciu. Tuto bolo len 2,4 ako kvázi udržiavanie tej mojej kondície, hej, ktorú mám teraz. Takže dosť veľký rozdiel. Samozrejme anaerobný prínos žiaden. Tu som mal aspoň 2,1, lebo som bol v tých vysokých tepoch. Jednoducho v tých vysokých tepoch, ak sa nachádzate, tak jednoducho vtedy si zvyšujete alebo v tom aerobnom pásme, alebo potom aj na ten prach laktátu, čo máte, tak tedy si zvyšujete tú kondičku. Jednoducho a na tom elektrobicykli, keď sa pozrieme, tak priemerné údery som mal len 127. A pritom pri klasike som mal až 156, takže som bol vlastne v tom aerobnom pásme, alebo približne, ja mám okolo 156 úderov za minútu ten laktát, takže tam som sa držal a tým pádom som si vlastne tú aerobnú činnosť zvyšoval. Hej. Takže preto mi to aj tak vykázalo. Maximálny tep som mal túto 154 a to bolo na traili dole kopcom, na tom ťažkom, na tej ťažšej časti, tam ten 25 kg jebať je, tu som mal 172 niekde v kopci. Čo je zaujímavé, že tých kalórií som tiež minul dosť, tuto sú vlastne aktívne, 413 aktívnych a tuto som minul na tej klasike 636. A ďalej, čo je také, že záťaž cvičenia, tuto je 56 a tu je záťaž cvičenia 268. To mi hovorí, to záťaž cvičenia, že ako dlho mi bude trvať sa zotaviť z toho tréningu. Z tohoto vyplýva, že asi až 5 krát viac som sa musel zotavať z toho klasického bicykla, z toho tréningu, ako túto. Tu mám iba 56. To znamená, že mne trvá aspoň minimálne jeden deň, aby som sa tak dal ako tak dokopy. A tuto už vlastne už po tréningu alebo tak na večer už budem ready na ďalší tréning. Že budem v tom stave, ako som začínal kvázi, hej. Takže tak. A tuto vidieť vlastne ešte dáme doba trvania zón. A tu vidieť, kde som mal tie zóny, tu 5, 4, 3. Proste ja som využíval tie aerobné zóny, až tie práhové, dokonca až maximum. Lebo som chcel mať tú priemerku čo najvyššiu. No a tuto som sa ledva dostal do tej aerobnej zóny len na 3 minúty vlastne. Hej, takže tak. Z tohto vyplýva, že treba
treba vlastne buď riadne šlapať na tom eko, ani nie na tom strednom režime, alebo neviem, aký máte, a dlhé výjazdy, dlhé v tom kopci si dať do tela, alebo proste jednoducho striedať tie športy, mať aj klasiku, alebo behávať, alebo niečo iné a vlastne ten e-bike ako doplnkový šport, no proste. To je vidieť, že tí ľudia, čo machrujú na tých fórach, že si dávajú na e-bajku 70 km, možno ešte po rovine, nie do kopca, tak vlastne ten vplyv je vlastne na to zvyšovanie tej kondície veľmi malý. Hej. Možno pri takých začiatočníkoch je tam v začiatku akože tá aerobná zóna, ona môže byť tuto vyššia, lebo ja už mám vlastne nejakú kondíciu, takže preto vlastne ja som sa nedokázal do tej zóny 3 dostať. Hej. Takže pri začiatočníkoch možno vy, keď pôjdete, alebo manželka, keď chodí, tak ona je v tej zóne 3 viac ako ja, pretože nemá tú kondíciu a tie údery tam vlastne hneď vyskočia. Takže tak. Akože video nechcem nikoho zosmiešniť, aj proste ja budem na tom e-bajku jazdiť, len ten fakt je taký, že jednoducho ten motor pomáha a pomáha dosť. To je proste, tie marketingové veci sú také, že ak si to nastavíš, tak to máš, že môže sa na tom aj namakať, ale proste neviem, kto na tom tak maká, hej, že aby mal vlastne tie tepy v štvorke v 5 zóne to. A tá štvorka 5 zóna slúži na to, aby si zlepšoval výkonnosť, takže určite odporúčam proste popri e-bajku mať aj iné aktivity. Po prípade ten e-bike je dobrý, ako hovorí, na tie traily, že tam si tiež tú kondičku, aj tú techniku človek cvičí. Takže ja ostávam tiež pri e-bajku, ale mám aj klasiku a popri tom beh. Aby som si tú kondičku budoval a vládal, hej.